Prečo našu planétu nazývame modrou planétou? Alebo tiež to, že na Zemi je 97% slanej vody? To aj mnohé iné zaujímavosti sa môžu školáci dozvedieť vďaka interaktívnemu koncertu, za ktorým stojí náš kolega Tomás Puskajler v spolupráci s občianskym združením Integrácia. Do mestskej haly v Bardejove prišlo takmer 1000 detí. Keby ste boli kozmonauti a pozreli by ste sa na našu planétu z vesmíru, vyzerá to taká modrúčka. 3/4 planéty tvorí voda a preto ju vlastne nazývame modrou planétou. Čo hovoríš na takúto formu vyučovania? Mne sa veľmi páči, mohlo by to byť aj tak každý deň. Lepšie ako v škole? Áno. Súčasťou projektu sú aj súťaže či kvízy a ekopesničky so známymi skladbami, no s vlastným environmentálnym textom. Čo ste sa tu dozvedeli? Zem tvorí viac vody ako pevniny. A je dôležitá voda? Áno, veľmi. Prečo? Lebo by sme bez vody neprežili. 1000 litrov vody z kohútika stojí len 3 €, ale 1000 litrov tej fľaši stojí okolo 1400. To je jedna krásna spätná väzba, že keď učitelia deti majú taký pocit, že sa niečo naučili, že niečo to im pridalo do toho života. Deti sa naučia, koľko vody máme na Zemi, koľko je slanej, koľko sladkej, že vodu potrebujeme aj na výrobu liekov, ale napríklad aj to, že bez jedla človek vydrží aj mesiac, ale bez vody iba 3 dní. Kde pramení Dunaj? Uvedomiť si, že keď zahodím nejakú plastovú fľašu niekde v lese alebo pri vode, že sa to naozaj môže dostať až do toho mora a potom dokonca na iný kontinent. Najkrajšia spätná väzba je, keď deti vám vydržia 2 hodiny a ešte tleskajú, bavia sa. Je to v podstate koncert, ktorý je okrem hudby prepletený aj dôležitými informáciami. Jednoducho hravá forma vyučovania, kde sa deti dozvedia napríklad aj to, ako šetriť najvzácnejšiu tekutinu na svete. A to je voda. Nepúšťať veľa vody z kohútika len tak. Proste sme v sprche a dokedy vieme aj zastaviť. A používať umývačku ľadu, to je všetky ľadu. Prídu domov a budú riešiť nejaké také veci, že už nebudú splachovať každý deň, ale raz do týždňa. Ja budem spokojný. Z Bardejova Vlado Jurek, televízia.